A pustím. Ja som to dal dávno. Čaute. O, už máš všetky puzla. Tu je Dano. Pozdravte sa vy prasiaci. Megi. Zdravím nás začal, zdravím vás Megi. A teraz ty Jano. Čau. A teraz ty Filip. Ako keby to nebolo jedno, ty čarovný. No tak to je v poriadku. Dobre, teraz vám poviem ako hru hrám. Hrám hru Warframe. Je to, dá sa povedať, celkom dosť multiplayer. A to je tak multiplayer. A čo je to potom? Najlepšie je, že sú to iba 4 hráči môžu pripojiť. To by mohli ešte zmeniť. Je to kooperatívne, tak preboha. Áno, ešte, táto hra je ešte beta. Bullshit. Beta verzia. A beta aj ostane. To je pravda, beta ostane. Nie. Čo vraj? Z tejto hry budem Ja možno to nič neviem. dosť nahrávať, budem ešte aj iné hry nahrávať, ale aj, hlavne aj Warframe. Mňa by zaujímalo, že aké. Aké? Však celú sériu Far Cry 3. Tu sú nejaké zaseknuté dvere. Fakáč. Treba teda nemáš ísť. Niekto si to neprebugoval. Tady nejde prejsť, ty kokso. Vy tady nemáte neísť. Fakt? Máš ísť dokola. Ale ja som tady prešiel. Ako? Normálne, ja som sa tady Koval som. Počkaj, vlastne nie. Cheater. Bullshit. Preboha, kde si? No to video si potom pozriem, to by som zvedavý, či vôbec točíš. Točím, ty kokso. Ty prasiak, ty čo si si myslel? Potom mám zbranie Drake, ako Že ste si si hovoríš mohli do všimnúť. blba. A Dual Bastos. Ako si to mohol všimnúť? Ježišmaria, vykrikujem vám tu veľa ľudí. No najlepšie, že akorát vo videu to všetci vrieskajú. No. A to čo bolo za... To čo bolo za... Čo je? To asi Filip... Zarobil tie zvuky. To Filip sa asi zase začal Jasné, nutiť určite. spievať. Mám vypojený mikrofón. To bolo dobre. Už druhýkrát, Nespievaj. Filip už druhýkrát si začal mutovať. Filip, Jaké ovečky. tvoj brat, Jano, tvoj brat je nejaký troška neovečkovácky, však on ti chce zabiť ovce. Toto bude dobrý let's play. Á, fuj. Fuj, padol som do jeho výkalov. Fuj, a zase má Aj ty a ja. Mám strašne málo Ja som zvedavý, FPS. čo robí toto. Neviem Aj prečo. ty a ja. To je normálne, keď natáčaš. To vždycky tak blbne. Do prdele. Ups, nevadí. Ja zabijem asi... Zabijak. Ja zabijem asi 0, ale veci mám najlepšie. Ja som zatiaľ zabil 0. Som macher. Ale tam Vážne. som videl oranžové, tak tam budem, dokým sa zabugoval. Fakáč. Toto... Mohli by spraviť na túto hru... Na Tuto. Kade? Na túto hru nové Dal som tam waypoint. Čo? dimenzie. Nanospory. Nanospore. To keď som potreboval... Ja som dement. Ja keď som potreboval pladis, alebo plastit, alebo jak sa tomu hovorí, tak ja som sa... Plastit. Ty kokso. No tak, ja Čeronimo, ideme dolu. som sa na to Hore. pozrel. Exploited. Á, tak nie. Juj, to som nechcel asi povedať dole. exploited, sorry exploited, nevadí. To už je jedno. A čo si povedal? To prečo si povedal? Lebo ja som išiel povedať explozíve a omylom som povedal exploited. Nevadí. Si macher. Prečo? Nevadí. Si rebel proste. Rebelia. Choď tu vojaci. Kurník, rebelia To iba ja vládne. hovorím. Zase explózia. To iba ja hovorím. Čo, rebelia vládne? Nie, že rebel. Ale... Joj. Si vymyslí svoj pokrik. To bolo hrozné, čo? Ženkor. Fakt aj... A ja chcem. Ty. Kde je ten Fusion Core? Šuď mi, motherfucker. No to je jedno. Ešte som zabudol, aké hry budem. No a potom môžete do komentárov, keby toto video náhodou niekto uvidí, tak môžete písať, aké hry budete chceť. Fusion Core. Ježišmaria, veď pred chvíľou to Jano povedal. Ježišmaria. Ako citujem našu triednu.
Šiška, ty si taký dement prvej triedy, ty si úplný dement prvej triedy. Neboj, plazím sa ďalej. Dobrá citácia. Už som dohral misiu. Vieš, že teraz natáčaš to video? Čo? Natáčam video. Takže natáčaš Nedohrám. video. Ja natáčam video. Strašný. Prečo? Ešte radšej to vymáš, to sa nedá. Ešte ma trafil. Čo sa nedá? Sa nedá. Čo sa nedá? Ty máš čo hovoriť o profesionalite. To sa nedá uploadnúť, toto všetko je strašné. Ignus. Dáno. Čo sa nedá? Strašné, to sa nedá uploadnúť. Čo sa nedá uploadnúť? Toto je taká... Toto video to je niečo strašné, veď. Hádam to nechceš dať na YouTube. Prečo? Že to je príšerné, to... Normálne Už to je hlášky tak. deti. Úplne blbosti. Pakáč. A to kladivo, ten skin je iba na Hammera môjho? Nie, Áno. áno, teda. Iba na Fragora? Nie, na tvojho komu náhodou. Nie. Na tvojho Fragora. Janko, už si idem vykraftiť tú miestnosť. To fakt? Ty máš 3 kľúče? Áno. Čo? 3 formy. Ty si svinia? Nemá. Aha. On potrebuješ jednu vykraftiť. Vidíš, že to sa nedá uploadnúť. Ale ty si musíš to video. klimnúť tam. To fakt, teba sa to nedá uploadnúť. Tu sme sa dobre zabugovali minule. Fakt. A kde a ty, Však. a ty, Ale pôjdeme 64 do klanu, okej? to sa dá ísť do klanu. Do jakého? Aha. A do klan do Joya. Jano, tebe niečo robia A ohňa? koľko na to Janko, koľko na to potrebujem formy? Fakáč, úplne mi Jednu to formu na seká. každú jednu miestnosť a potom potrebuješ vyskúmať jednu vec. A potom potrebuješ si ju aj postaviť, to ťa bude stať jednu formu. A vlastne potrebuješ potom vlastne neviem presne koľko. Jano, Ja keď... už som si claimol formu a už nemôžem robiť teraz. Teraz ťa mám No, teleportnúť, píše mi Jano. to, že missing prerequisite. Aha, nie. Kurník. Niečo ti chýba z tých surovín. Ja som Chýba sa... mi oracle. Čo je oracle? To mi Je, chýba. áno, Oracle je tá miestnosť. Sorry, 4 kľúče, na to potrebuješ myslieť. Čo 4 Ako kľúče? 4 kľúče? Jano, postav sa 4 niekam. formy. Ja ťa chcem teleportnúť. Poďte ma ochraňovať, idem A ma. ja už tam nie som. 4 formy? Jaj. Aha. Pomôžte mi. Len na postavenie tohto, jak sa tomu nadáva, tam dve Miestnosť? formy na... Áno, jak si to vedel. Neviem. Typ za 100. To je vtip, no to je jedno. Tak si vyhral 0 peňazí. Blahoželám. Ale vieš, odkiaľ to viem? Stačilo zavolať na číslo. Jaké je to číslo? 118. Aha, dík. Jano, a keď budem Ember, tak... Pozvite ma. Jano, keď budem Ember, tak mne ohne nič nebudú robiť, akože od plameniaka. Nedá sa, Filip. Dobre, som tu. Ale sme na konci. Jano, Čo, áno, ohne, ale to je jedine, keď si dáš tú schopnosť. Ježiš. Adam, fakáč. Nevadí. Plameniak je sviniak. Hej, Migi, vieš, čo sa mi stalo? Toto som ti nehovoril. Vieš, čo sú tí so sekáčikmi? Vieš, Migi? no. Tak minule som jednému trafil priamo, ja som mu trafil do brucha, on sa zohol a potom do rytia kritikal, presne do stredu zadku som mu trafil. Áno, to si hovoril. To je Kiko, že on po jednom strieľal a on sa zhohol, čiže to, ale mu trafil do rytia, mu to trčalo jak Shrekovi. Ale ja som mu dal kritikal ešte aj do ryti. To ako v Raspuši. Hej, to ako v Raspuši, že trafil som priamo do stredu, či ak to povedal ten dedo. Komu je počuť ten dobrý diel? To kto tam kričí, že mami? Môj brat. Však ja... Výborne do videa. Ešte, poďme, nech kričí silnejšie, nech bude sranda. Toto video nezostriham, takže sa máme na čo tešiť. Fakáč, ja padám. To nezostrihať. Nechce sa On mi. to chce uploadnúť, ja som nečakal. Nevadí. Jak tam mám preskočiť, fakáč? To sa mám akože teleportnúť. A Dano, kašli na to, neuploadnem to. Ale ja to uploadnem. Bože, Dano, nerob blbosti. Fakáč, Neupload. ako sa tam dostanem? No hurá. Teraz neviem, kade ďalej.
Hej, to je Granger Bombard, pomoc. Kokos, neviem, čo by som robil, keby som nebol Loki. Pomočte, to je Bombard. Ale ja za chvíľu nebudem Loki. Fakač, to idú po mne nejakí sviniari. Prečo nebudeš Loki? Seru na to, idú pro bazooku. Ember sa mu kraftí. No tak na toto vážne serem. Nech žijem ja! A už ide Jano. A čo som ja? Ja nemám rajovské. Ja ich tu zabíjam, neboj sa, toto z ďalky ich kempujem. Ježiš, mňa trafil laser. Čo? On je down? Dajte bacha na laser. Čakaj, kde si? Ty máš konie? Díky. Áno, Máš konie? nemám náboj do toho samopalu. A možno mám nejakých 40 nábojov. Ja idem dual vás to som. Toto je skridano. Som si nemohol mysleť, že kto by tu bol. Nemám manu, pomôžte mi. Dajte mi Aj mňa energie, ich zoberám. zabijem. Asi. Nie som... Pozrite ma. Žikani, už sa to nedá, už sú 7 zlí. Už Presne. sa to nedá, už sa to nedá. Už sa to nedá. Už sme 4 a že... To fakt. Ja, Že Dano, kedy už sme sme- 4 a... vy ste aký Ja, trápení. no to je ten viac. mod. Ja mám najviac života z vás. Ach, vy trápaci. Ak to bude ten, že ty nič nerobíš. Jasné. To je pravda, nevadí. A to je A troll. tu nejaký Troll. Žikani utekaj. Zigáni. Zabich ho. No už ideme Som ho do cieľu. zasekol. Ej, ty nebuď Zhodil raz. som ho. Ej, počkajte, Ja ešte, teraz- ja to už nikto není. Do nekonečna. Sorry. Do nekonečna ešte bližšie. Tu už je cieľ. Áno, tu už je cieľ. Tam sú také vypasené, sú tam tie polička pre hráčov, pre Jana, alebo pre svalnáčov, jak on hovorí, že to sú všetko svaly. Že svaly. To je Tak pre ja nás, no. seba. Náhodou ja som chudý, ale iba v hre. A už mám z vás najviac. Asi tak. True story. Mám z vás Ty si najviac. robíš na akčinu. Now coordinate, yes, coordinate. Neobviňujte ma, ja za to nemôžem. Že Dano, Bobby. povedz, že... Aha, jeden je tu Bobby. pre mňa taký chudý, idem do toho chudého, Jano, ty chod do toho tučného. Neboj tu, či tam nie, ja zostanem na strome. Dano, ty by si mal ísť do Janko, toho kde sa najhrubšieho. dostávajú najviac Ja som tu tieto to najchudšie. morphits? Morfis. Morfici. No. Ja idem do toho chudého. Neboj, bež Kde? za vami. Ja Neviem, som v tom chudom. na Venuši možno, som v tom neviem, či chudom. tam vôbec mám. Jano, Ty run ide, forest, to run chodom. forest. Dva golem na koordináty. Na Venuši sú ani není. No veď Čo je to- golem na coordinate? To uvidíte, vyskúšame teraz do toho bossa, ale ja keď viem, že sme mali levely na to. Tak poďme, No, ale akého všetci. bossa? Ale to už nebudeme A ty chceš natáčať, vážne... ale... A mňa A, pozvite. Ty to chceš vážne Okej. hodiť na YouTube. No, čo? Ešte zabijeme toho bossa a potom to vypínam. No, No, aby si to vyplačili skôr. A invitnite ma. čakaj, Jano, ja sa hneď pripojím, iba si dačo hodím. Ako hovoria? Mám si dať Trinity alebo Excalibura? Excalibura. Ale nepoužijem na ňo Mickey. Top Secret útok? Však iba jedno. No, vyskúšaj. Cindovka. Negimácie. Trololo. Takže koho si mám dať? Však ježiš, ty si dementný. Daj si Excalibura. Ty dement, ne? Dement prvej triedy. Ja. Ale aký Matrix som vtedy hádzal, ty kokso, keď ma išla chytiť za ucho. Najlepšie, že ty vieš vôbec o tom, že ty natáčaš video? Prečo? No, viem. Však takéto blbosti do toho hovoríš. Ja viem. Počkaj, musím sa opraviť. Zas až taký dementný nie som. Čo sa Nie? Tak dobre som, no a? Kto sa sprchuje? Voltken. Lotuska. To je, že Voltken Crate and Assassin Detach. What? Hands Electric. Hej, vám už sa to načítalo? Ešte nie. Nie. Áno. Ani mne. Mne Waiting for Players píše. Aj nie. Ale to sa Aj niekomu mne. potom dá, no. Čo, aj mne to píše No Waiting. určite. Jasné, fakt mi to No. písalo. Už to ide. Fakt mi to No, písalo už to Waiting for Players.
Aj A na mňa. moju kamu. Kaška A má. mňa už mám na sekere. Ja idem dual vastosami, lebo Ja potrebujem ich vidieť spiť. Nech Ja mám, žije. a ja si idem sírkou. Sírovú, tá je Ja mám napad. na sekere mraziacu. To je proti, dobrá. ale je proti bossom je nie je až taká dobrá, že áno. Prečo? Aha. Dobrá. Lebo ona, akože je sama o sebe dobrá, lenže... Skorumpovaný. Ježiš Maria, ty si zase Nemáš chodiť dopredu. Ja som išiel na všetkých zautočiť. Ježiši, Migi, ty si ale neskúsený. Preboha, mne to tak seka, keď Nezbeda. natáčam. Nevadí. Všetkých som Vidieť. zabil. To každý. Tak to spravím do ďalšieho dielu. Najlepšie by si ani na to učiť. Fakáč. Ja idem vyskúšať moje schopnosti. Puste. Rýchlo. Bacha na toxikárnu, to sú už veľké špiny. Ale nehovor, tí ma práve že zabíjajú teraz. To sa spraví nejako. Ježiš Maria, ten nejaký macik nám tu zomrel. Hnusný. Ja som pedober, ticho. Akurát tak pedofil. No a nie. Nie, ja som pedober. Jasné. Ty si pedofilný bér Ale tak- akurát. Tak som pediber. To už je lepšie. Nech žije elektrická podlaha. Fuck you, fuck you, fuck you. No tá elektrická podlaha určite. Už tam niekto zomre. Niekto... Jej, to pekne svieti. Jak to pekne svieti. To je dement. Ježiš, som mŕtvý. To Nikdy- pekne svietilo. Poď sem na- Využijte ho. Poďte na schody, To na ty. schválu robil. Ja viem, že to na schválu robí. On chce, aby k nemu pribehol Ja som nejaký... mŕtvý. To fakt. Nie, ja som myslel, ale len to vyzeralo pekne, svietivo. Jasné. Áno, neveríš, choď sa tam pozrieť. Midia. Ja keď nechápem, prečo som zomrel. Lebo je to elektrické, ty dement. Je tak. A to ste prečo nepovedali hneď? Ježiš Maria. Toto on robí na schvál, ja vám to hovorím. Čo? Vidíte Že to? ho nemáš natáčať, veď toto bude čistý fail, táto mapa. Ja tak ja uminiem nejaký život a vy zomrete. To je všetko, čo predpokladám, že Keď sa toto stane. niekto bude hrať a uvidí to, tak mám 4 FPS do prdele. To úplne na prd. Čo mňa to úplne seká. Tano, vypni to video. Boží schopnosť medzi... Do prdele, ten bol... Fakáč! Ty kokos, tu sú nejaké tie... Neužil. Čo? Ne, Že vraj zobrali celú energiu. To oni dovedou. Ale ja chcem mať Nič Iron sa. Posledná nádej umiera! Ty myslím ja. Ja toto umri. Božia schopnosť. Sekajte, strieľajte. Ja strieľam, ja robím všetko. Fakáč, Ja nerobím nič. Ja som skočil priamo do papule tomu toxickému. Fakáčovi hnusnému. Ja som padol do vody. Perfektne, aká elektrická. Ty sa... Warframe? Miki strieľa sekerou, pozrite sa na neho. No ja sa to chcem Som vidieť. čaro. Hej, Strieľaj, Uka, strieľaj. tu fakt. Počkaj. No, Ale on nestrieľa, on Počkajte. seká. A vážne. on strieľa. Som čarovný. Ty kokso, ja som práve natočil Scary Movie 6. Prečo? To je vyťah. Však nevidel si... Vyťah. Však nevidel si Migi Scary Movie Kto hovoril, 3? že ponožky? Janov Počkaj. brat. Čo tam? To mňa nie. Tak Filipov brat. Nie to... to ponožky nejaké. Určite bambusové. Ja som padol dole do prdele. A ja. Gej. Sú tu traja tí veľkí, ja. Dole máme Už ísť. sú len dvaja. Nie, ty dement, rýchlo choď, stari Vidíte? preč. Len jeden. Čo je dement? Oh, No poď, Fireball, Ember. poď. Tu sa hodím neskôr. Daj mi tam waypoint. Waypoint. Skill. Skill point. Skill 22. Waypoint. Dík. Like a boss. Nie to treba presne na tým moda, vtedy to napíše, že modul. To fakt. Aha, veď toto teraz tam dala, kúkni sa na to a píše to, že module.
A fakt. Si na tom. Ale furt mi to ešte nezobralo do prčíc. No hora. Fireball, to je na Ember, áno, máš pravdu. To sa hodí, neviem. Som to hovoril. Hej, pozrite, tá mana bol, pozrite, tá energia loptičková je bubnutá pod tým stromom, ja ju nemôžem zobrať. Šigánska. Jak sa tam dostala? Čo máš proti cigáňom? Ježmaria, ja sa teším na tú tak Ember. Či máme Skratíš ísť? Ember? Jako? No, už dávno. Kde sa zoberie? Zrejme asi, Ja som Forever Mag. možno zrejme Chcem už. byť Vauban. Fakač, Som padol úplne oni dolu. sú tuto hore. Kto je tu so mnou padnutý? Debo, hnusný Debo. Ja som práve skápal. Jaj, prečo musím zastrávať? Ja už som inak speed trigger, načte triť veľa energie, aby ste vôbec Kde sa kraftí Vauban? Normálne, Musíš ísť na vykrčíkové misie a tam máš nejakú šancu, že to dostaneš. fakt. Ja Ja som chcel Vaubana si najprv vykraftiť. Vaubana chce každý, on má jeden z najlepších schopností. Akú to fakt? To som ani nevedel. Akú má schopnosť? Chodí som po tebe chcel taký, iba, že... povedzme po tebe, alebo po niečom proste No. do steny, hoci kde hodí elektrický kráľ na každého zlého, čo príde. Buď ho to zelektrizuje, Alebo? alebo ho to zabije rovno. Čo? Pozerajte. Ty kokso, fuj, ešte mi... Mrgí v pozadí. Ježiš, to je to. A to sú dvojhlavé také oblúdy. Ale No to neviem, zablokovalo či dvere. Ja to nevidím, kde to je? Počkaj. Hore, to je 50-ka. Jaj, aj tak to nevidím. to zabijeme. Ja už vidím. Pozri sa hore a vidíš to. Musíme tomu do huby strieľať, to dáva critical damage. Kde zmizol? A oni sú dve také huby, a ešte druhýkrát to bude musieť poraziť. Toxické to strela. Fuj to fakt. Ono ma to trafilo do pardele, ja nemám žiadnu manu, takže mám 50, to sa zneviditeľním potom. Čo môžeme dostať z tohto? Čo môžeme z tohto dostať? Fakač, zomrel som, nevadí. Filip, si tu ešte? Áno. Zomrel som na nešťastie. A tam je už to druhé. Fakt. A said if it fested, áno, už sú tu dve hlavy. Jeden si bere jednu, druhý si bere Aha. druhú. Nie, dva si Áno, berú jasne. jednu. Ja mám 15 healthov. Už som A ešte mŕtvy. také, že infest spawning podlo, dá sa objavil potom zlý. Počkaj. Ja. A čo môžeme dostať z tohto bossa? Ešte raz. To je Nekrosové časti a od betanového najnovšieho. To fakt. Ja som... Tak to Jak je nový pet? Chlapci, to musíme vyhrať. Taký džín, on je infikovaný ako strátoník. No jasné, to fakt. Tu je život. Tu je život pri diere, idem si po život. Dávam waypoint. Čo neviem? Zabíjate tých zlých, veď majú 3 štvrte ešte stále Asi, života. určite, hej. Ja Sa idem zabíjať nedá, tých mne zlých strašne mag. sa. Ono to ide skoro stále po mne. To natáčaš ešte? No. Poď tu sú nejaké huby. Veď ja to natáčam až dovtedy, dokým nedáme toto. Ježiš, ja ťa neoživím, sorry. To čo A toto urobil určite tvoj pet? dáme. Ja aj to Čo ten dokáže. Deathcube urobil? To dokáže. Štít. To sa mi nepáči. Dono sa Ale nedá dookola sekať. občas hádže veci, takže tam sú energie a tak na hladine. Ja viem, ja to beriem, mne sa to dosť hodí. Hľadajte hlavne život. No, samozrejme. Zabíjate, že infested spawning podlo, odtiaľ vychádzajú zlí. Ja viem, také tie spawnery. To jeden z nich hádže. To sa dá akože zabiť, ten spawn. Pokáže tomu teraz som. Áno, do toho začne strelať. Fusion Core, waypoint. Som už raz. To je hre. Do prdele. Tento Idem na niečo. to s lukom. Idem na to s lukom, rozhodol som sa tak. 150, 150, No, čo tu bolo? 160, nie iba 60, 60, Čo? Ježiš. to je Proti svinia. takému bossovi. Tu. Za chvíľu príde moja mama. Keď príde moja mama, tak to ukončím. Povedal začne. Bobík. Ha. Fakt veľmi vtipné.
Čo? Veď sa smieš. Ježiši. Bobík. Dano je Čo sa bobík. menia? Berte hlavne energiu a používajte schopnosti na týchto volách, ktoré platia napríklad zastavenie. Fuj, Ale ty nemôžete štvorka. použiť. Janko, štvorka u mňa funguje. A mala by. Na Ja tom som- boxe. Čo funguje? Niekto zomrel, Meky, utekajte. Okej. Jak vieš, že odkiaľ máme uísť? Lebo on také... A tam sú buchnutí, vidíš ich? Ty nechoď po mojom holograme, ty svinia. Fuj. Fuj. Díky. Aká Zoberá, zóna? nikdy si to ešte má. Nie iba ja. Hnusná svinia. Hlavne zabijete hnusné to je. toho, čo vyzerá ako kocka, tá jeho hlava. Vieme, na Nie to ten sme ako- prišli. Áno. Aha, Minecraft Tak, copyright. Copyright of Minecraft. Coffee- Ja šňapík. Copyright by Gogo. Nie, to som zle povedal. Copyright by... Kto pozná šňapíka? Čo? Kto počúva čo? Kto pozná šňapíka? Ja On nie. Kto vyzerá pozná krtko. šňapík Čo to sa spáno, krokodíla? sorry. Šňapík krokodíl. Fakáč. Ja ťa oživujem. Ježiši. Ja oživujem z teba. My sme zomreli pri sebe. Díky. Utekajte, Chcem, aby sme zomreli. Rýchlo zomrete. Alebo vás to nakazí. Ježiš, ja som išiel pri neho. Ty si dementina. Čo som zabudol? Aha, zabudol som Ježiš povedať, sračne. Fuj, fakáč. Niečo ma úplne poriadne džublo do prdele. Teraz si nebudem môcť týždeň sadnúť. Ja som sa dobre búchol. Fakt. Ty máš smolu, kámo. Nezdaš. Niekde ty sa nezdáš, ty Jo. demeče. Idem na ňo. Dimič. Že idem... Ty si debo. Strelajte. Ty si zomrel v tej somarine. Ježiši, ja som tiež dochol, ja som si tam práve na sebe aeroskin, keď som dochol. Mňa to úplne fajnovo buglo, ty kokso, chlapci. Dobre, je to v poriadku, alebo ma to nebuglo a ja som dement. Ty kokos, fakáč! Ja som zomrel priamo v jej papuli. Či nie zomrel, ja som sa objavil. Mňa to buglo. Ok, vyskúšam to použiť. Čo? Ja tam tak pekne ležím. Ja za chvíľu Aha, počkaj Filip. teraz. Filip, otoč sa, ja tam tak pekne Strieľajte. ležím. Ja som zabudol Filip, len otoč toho sa, ja tam toho. tak pekne ležím. Fell in. Počkaj, teraz A už si nemôžem. sa revival. Revilovate Ja sa som tak- Meky. No že pozri sa. Strieľajte mu do hrdla. Ježiši, to ja som nevedel. A to fakt? My máme strieľať do hrdla? No jasné, to som nevedel. Áno. Áno. To vážne? Našiel som mod, ale nezobral som ho. Ty kokso, to je fakáč. Nevadí. Nemôžem po ňom ani strieľať do prčíc. Rozhodol som sa na to ísť po devinkách. Čo je ten mod? Kurník? Na brokovnicu. Á, tak to mi je na nič. Kde je boss? Ja sa opomínam jak nič. Ja mám ešte dosť do luku. Choďte zozadu a on vás nevidí zozadu. Ale zozadu mu nič nemeniaš. Míňaš. Ale to je pravda, môžeš mu niečo míňať zozadu. Ja mu Možno. z boku ho zabijem stále. Kde je ten Meky, ty si dementor? úplne mŕtvy. Prečo sa Veď máš ešte nerevival? revive. Ale To mŕtvy je nejaký som. inakší. Mire, to je tretí. Buchatkovia a je len do papule môžete strieľať. To je aká hovedo? To čo je? Však ale to sú traja, to je korpusak a acet a gníre. Teraz tí traja, au. Však teraz došiel gnír, nie? Áno. Čo Kde je? sú tí dvaja? Kokos. Stop, sa vás strieľate do papule. Tí dvaja sú dole. Strieľal Potom som. uvidíte. Čo to čo bolo? Oni sa nedajú, škoda, že sa nedajú zamraziť. Čo? On ma sekol, on ma sekol z 300 Má kilometrov. taký sekáč, on má kamu vlastne skoro. A už je tu aj ten korpusák. Aj ten druhý všetkých troch tu majú. Toto je A oni veľká. majú menej života. Niečo ma úplne zabíja. Znevidel som sa.
Oni majú koľko miliónov života. Ale ten jeden testo papulov, takou dlho a do kručov musíte, ten má málo života. Aha. Oh, fuckáč. To zabijeme ako prvého. Možno. A fakt, on už má jak málo života. Ten Liber či Acient. A naozaj mu zozadu bereš tiež život. Ja som ti to hovoril, Dano. Je to pravda. Fuckáč, teraz som nabehol. Zničite spálne, jediný, kto to ničil bol Miky. Škoda. Jak to, že zničiť spawny? Mňa to tu úplne, čo má tu... Takže infected spider pod. Ich teraz ničím. Teraz ma zabil asi. Rýchlo sa neviditeľný, ty dementor. Tu čo bolo? Čabalajka. Iba jeden ma oživujte. Všetkých troch. No, dík. Nie, všetci najlepšie to musí Miky šiel. Aha, ty si, tu si Miky. U mňa, ježiši. Ja som tieto pasika, to je čí je toto chlapci? Sakra. Filip, nezomieraj, dnes nie. Dnes nezomriem. Ježišov sa spánul v nás. Jeden mob má, dvaja sú tu. Sú tu dvaja. Traja sú dokopy. Ale teraz sú... Jeden strieľa také infikované bomby, druhý strieľa aj spody. Zaklul som skapaty. A spám, sorry. Ty ma to kam som ho dal? Handno, že mŕtvý skoro. Ten Aj ty. infikovaný. Acient. Ja viem, veď ja do ňoho hlavne strieľam, potom pôjdem do korpusákov. Do toho toxického strieľajme, ten je najhorší. Nie, posledného zabijeme ako to z tých sekačov, to je najľahšie, lebo to už sa aj môžeme vyhnúť. Viete? Aha. Ale hlavne do toho toxického. Teraz rýchlo do toho toxického. Jakého toxického? Korpusáka ideme druhého. Už je skoro tu. Acient je mŕtvý. Ježiši, nebude sa asi spávne. Fakt, Acient je mŕtvý. Ešte nie je mŕtvý Acient. Vidíš. Pozri sa, kde spálni sa. Tave. Práve zomrem. Zomrel. Mňa zabila nejaká toxická buzina. Oživíš ho, Filip? Jo. Dík. Okay. Bacha, je tu nejaký zosekáč. Storočne. Toho zočekačia, čo máme posledného, teraz toho korpusáka. OK. Čiže korpus taký s tou kockou hlavou Minecraftom. Toto bude asi dosť dlhé video, myslím. Ale veď sme porazili jednoho a ešte potom... To je pravda. Prepadneme a ešte tam ich budeme musieť zabíjať, ale tam budú mať menej života, že vraj. Ale potom, keď už zabijeme, tak poďme speedrun. Speedrun, prečo ja viem. Ja tu mám obalené, ja tu mám takú veľkú obalené. Kokos, tu sú aj zvieratá, ktoré mi berú Uber veľa. Ja som dead. Vážne? Nie, si ešte. Ja. No ale ešte. Mám ísť ho oživiť? Tak nič. Tak dám sem hologram. To kto sem... Ja, to boss. Škoda, že som... Čo za mňa dostanem? Môžeš časť, ale veľa peňazí hlavne, možno 15 000. Ale teraz nemôžem, ja to... Veď ja som už celé poskladám a všetko. Toto mi... Korpusáka. Ja neviem, za koľko toto skončíme? 5-10 minút najviac. 50 minút najviac. 10 minút je pravdepodobne najviac. To fakt. Ja sa musím neviditeľniť. Ty takéto svine ma... Pomoc, pomoc! Nemôžem, to sa nedá, neviem ako. Ty zasran krpatý. Teda si veľmi... On sa vo mne... Korpusák. Aha. On sa vo mne spavnul. Ten debil ma hodil. Nič mi nerobí. Aha. Tie zvieratá ma serú. Áno. Vy musíte zabíjať spavných. Ale Ja som v ich vajíčku. A keďže išli tak spávať, to vyzerá tak... Ja už viem, čo... tak na tejto mape. Viem. Ja, no idem. Na Filipa je to práve. Kde?
Jedno som zničil, myslím. A ich sa spáňa ešte za sekundu. Ale nevidím tu viacej tých somarín spawnovských. Ja som ich zničil. Všetky sú už dead? Už máme malú štvrtinu života, ten druhý korpusák. A potom už len Mira. Kto tu furt tvrdí tie toxické somariny? No to je korpusácky. On už je mŕtvý, ten korpusák za chvíľu. Wow, si skôr, ja som to preskôr hovoril. Vážne? Ten, čo prdí, toho chcem zabiť, lebo ten má už dosť sere. Práve sa dal a... Čo? Echo, otvor tu. Ježiši, mňa trafili a za chvíľu otvoríme. Otvoril, strieľam. Jaj, mňa tu začala hýta. Je mŕtvý? Zabili sme. Zabili sme to a teraz už len toho Gníra. A za nich nič nedostávame? Dostal som provoket. Dostaneme. Ja som dostal nejaký provoket. Tam som dal waypoint, blízko. Tam, kde waypoint je to. To není žiadny provoket. No, tak také. A to je mod. No. 10 damage do record bleeding. A my by sme mohli dostať aj všetky 3 časti na Necrosa. Pravdepodobne možno, že áno. Kokos, keby dostal... Alebo možno rovno aj Peta. Craftim si Necrosa. Teda Peta si craftim. A ten Pet vyzerá tiež čudne inak. Keby dostanem Peta, akože už hotového Peta, môžeme tu dostať aj hotového Peta, už iba na vykraftenie však. Myslím, že áno. No tak to si hneď idem craftiť. Ale ja nemám nekonečný náboj, tak si asi teraz budem konať používať, aby som si ešte zabil. Ale tuto sú náboje aj niekde po zemi, tak... Fakač. Ja neviem, sa všetky dobrá. Takže už je posledný boss? Tento je posledný? Nie, tohto porazíte a ešte sa prepadnete a tam budete ešte musieť dokončiť tých bossov. To fakt? To fakt? Možno štvrtiny život, áno. Ty si hovoril, že už iba 10 všetkých minút. troch to je také veľké, prepáčim, hovado. To skôr bez prepáčenia. Pod zemou. Toto sú už veľké hovada. A ja sa... Tuto hru... Čo? Pod zemou bude ešte väčšie. Fakt? No jasné. Ja si nemám revivey. Iggy. Musel. To je jedno už. Ale nedal. Lebo sa mu to nechce hrať. Skade sa spawnujú tie svine? Veď už sme im zničili spawn. Oni sú všetky po bokoch v mapách, ale sa odtiaľ buknú, vlastne sú buknuté, tá práve jedno zničilo. Nechce sa zničiť, už to zničilo. Tohto bossa by sme mohli To sú zabiť. proste pobugované, tu je nejaký mod. Myslím, že toto video neuvidí skoro nikto, lebo dosť to seka, nevadí. Už mám veľkú žltá, teraz dá otočku. Už má skoro polovicu života, ty kokso. Ježiš, sa príde spolu. To aj mne minule. No pred chvíľou. Ja stýram do celého jeho. On sa spávne inak práve pri vás. Fuj, on má nejakú tvár na krku. Ako keby... No. To čo je? A nie, to je critical miesto. Fakt. Väčšinou by to malo byť, áno. Pedofil, jeden tam má nejaké dievča. Veď ja to urobím. Alebo to je jeho tvár ako oči. Aha, Asi nie. svinia krpáta. To je takové, čo tiež mám. Ja vždy idem povedať svinia krpáta, pritom je to hovedo celkom veľké. Nevrám, že je najväčšie, ale je veľké. Kokos, ale... Vieš, čo by bola sranda? No čo? No, Viete, čo by bola sranda? Vieš, čo sa on tak napriahne a sekne No. tým kosou? No. Že on by sa napriahol a vypadla by mu tá kosa. Fakt. ja nemám k telu. To, fuj, však on to má ako ruky v podstate, nie? Áno. Teraz som sa poriadne bugol. No dobre, je to v poriadku. Je to v poriadku. Inak ono po bokoch vypadávajú nápoje, ale to už dávno mi som hovoril. No, neviem teda. A bude mať za chvíľku plné do saopalu. Fakt. Ja do pištolky. Áno, presne. Pistol ámo. To sa mi hodí pistol ámo. Full pistol ámo. Nedokonaj. Dobre. Kde je tá sviňa? Tak poď sem. Tu je. Ale tá tvár je nechutná. No. Však.
možno jeho tvár v minulosti, no to je Gnir. Aha. Taký ten no so sekáčom, ale... Čo znamená? Stalker je to. Ja... Stalker, ty kokso. Lebo aj on má kamu Stalker. Ja Ale keby- to asi pravdepodobne nebude Stalker. Ja keby dostanem všetky veci na Necrosa, tak ja si idem vykraftiť Necrosa. Ježiši, on stojí 100 000 blueprint jedine jeho. To fakt. Aha. No ne, Najnovšia postava, jedna z tých najťažších na kraftenie. ale stojí za to, veď on si môže vyvolať mŕtvych, to je úplná podľa mňa bomba. Keď si vyvolá toho healera, vieš. Ježiši, natrafil. Fakt. A už sa tu nespawnujú tí zastraní krpatí. Áno, pretože sme zabili Korpusanka. Rýchlo stráti už veľa štvrtieho života, to sa používa len kunaje. Keby som používal si tam pauže, tak pred 5 No už je skoro dole. Ja už mám plný dosa mapal. Fakt. Tak používaj ma pál. Nie, nemôžem. Chápeš? On Musím si... si nechať ešte na to, Čo? čo sa prepadneme. Čo? Čo mi nie? Ty si hovoríš, že ty máš jeden odber, ty máš 0 odberov. Neukazuje Ježiš, Dano, jeden. buď ticho. Nie, tam píše, že no. Lebo mne Mišo dal. Ale keď mi ho zrušil, tak potom nič. Je mŕtvy. No tak to máš z toho vieš čo, keď ti ho dal Mišo. To je pravda. Mod. Nevadí. Teraz čo? Teraz sa nám uvoľní. Ale Nie, počkaj nevypadla. Pozeraj sa Nešli hore by na sme hrať seba. toto znova? Nešli by sme hrať toto znova? Prečo? Lebo ja som... Pozeraj. Oh, nie. A nie, 80 000. Čo? To si robíš srandu. Nie, pozri. Teraz mi padneme dole. Očul som ťa. Jaký sexoši? Hlavne Loki. Však. Nepôjdeme toto zabíjať znova? Ty Možno. vole, to čo je? A voda je elektrická. Fakt. Aha. Ja som stal v elektrine. A zase. To nemáme šancu dať. Že? Máme. Keď stojím v elektrine. Musíme fajnové kempiace miestečko si stačí nájsť. A tohto sa dáva ľahšie. Toho akcenta sa dá úplne najľahšie. Že vraj. A Áno, kniera dáva. celko dosť. Easy. Fuck. Ježiši. Story, počkaj. Sorry for party. Kto je za mňou? Tu sú chargery. Aha, okej. Zabíjame Ja som za... zdochala ja. Nezdochol si ešte. Áno, pretože som to domyslel. Díky. Nemá zač. Ja potrebujem, aby sa na mňa... Ježiši, oživíš ho? Kde je? Aha, živím, strieľaj. Ja strieľam. To určite stihnem dojsť založiť Brightana. Ešte ale nemôžete byť pre nich. Dík. Nedávame, pretože oni tu zdochyňajú na mieste. Ale Nepôjdeme to ešte raz skúsiť, či... Ježiši, ale ja nemám 5 golem na to, že sme museli ísť aj ostatné misie. presne. Počkaj, Mňa jak vždy... sa to volá tento? Jak sa toto volá? Golem by si mal napísať, aby si ho našiel. Ja som neviditeľný, oni ma tu zabijajú. Ty počkajte, Oni ja sa ťa odpojem vidia. z misie. Oni ma Ja sa nevidia. odpojem z misie a idem. Kokos. Ja to idem nájsť. Skúsim to dobiť. To je, že Assassin v shope, je to také market. Žijete vy vôbec? Počkaj. Hneď to pozriem iba. Na jakej planete to je? To nie je planeta, to je misia Nie, dobre. ťažká. A keď zabijeme jedného, tak všetci budú... Môžete ma oživiť. Ja zabíjam... Idem. Ja zabíjam tie zvieratá, lebo tie ma najviac serú. Aha. Ok, díky Filip. Pre po tebe by Nie. si strelili vedľa. Zabi to Rýchlo ďalšie. drhaj. Ja nemusím. Fuck. Jak Len sa to ďalší volá? video, no. Čo? Jak sa to volá? Golem. Golem? To Fuck. by malo byť kde? Ja- Equipment. A nie, equipment a Delecrit Assassin. Tak.
To je v šope a potrebuješ golem now a to sa získá v tých holokrytov. Strhajte. Dobre, takže už to idem ukončiť, mám vysvine. to. Lebo už mi to doseká, takže keď chcete vidieť ešte nejakú časť, tak mi napíšte, keby toto niekto videl. Takže čaute všetci. Už je jeden mŕtvý. Pozdravte sa všetci rýchlo. Čaute. Mŕtvy.